Hosťom druhého tohto ročného vydania relácie Na stope je riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry Ľubomír Danko. Ten je riaditeľom od januára minulého roku, teda presne rok. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem. Aj ja ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem takisto. Už som ľuďom prezradil, že ste riaditeľom presne rok. Koľko zásahov mala Národná kriminálna agentúra za minulý rok? Tak čo sa týka minulého roku, podľa mňa tých zásahov bolo veľa, ale presné číslo vám nepoviem, pretože takú štatistiku nevedieme. Môžem vám povedať iné čísla. V podstate za minulý rok sme mali viac ako 1500 trestných podaní. Podali sme viac ako 200 obžalôb, 50 návrhov na dohody o vine a treste. Približne, presné číslo teraz vám nepoviem, ale okolo 600, 620 alebo 650 osôb bolo za minulý rok obvinených. Takže tieto čísla vedieme, ale čo sa týka samotných zásahov, keď máte na mysli to, že či PPU vykonávalo nejaké invazívne úkony, tak to si naozaj tie presné čísla nevediem. Boli tie trestné činy skôr teda ekonomického rázu alebo násilného charakteru? Boli aj. Mali sme z každého súdka, ako sa poviete, trestné veci. Či už boli korupčného rázu, alebo násilného, alebo ekonomického. Dokonca sme mali aj teroristický trestný čin a viaceré druhy terorizmu, ktoré sme vyšetrovali minulý rok. Čiže bolo to naozaj pestré. Keď ste prichádzali teda, alebo sadli ste si na stoličku šéfa Národnej kriminálnej agentúry, zrejme ste prišli s nejakou víziou, čo sa vám podarilo zmeniť? Jednak som si uvedomoval, že je potrebné niektoré inštitúty rozbehnúť, ktoré sa nám podarilo, či už finančné vyšetrovanie, alebo analytické oddelenia na jednotlivých odborov. To sme naozaj rozbehli a postupne tých ľudí ďalej preškolujem. Mali sme viaceré školenia na túto oblasť. Samozrejme, potrebujeme aj tie personálne stavy doplniť a posilniť Národnú kriminálnu agentúru, pretože z tých čísel, čo som povedal, naozaj, ak si to premeníme na počet vyšetrovateľov, tak je to dosť enormná záťaž. Naozaj nie sú to ľahké veci. Aj tie, ktoré napríklad odmietneme, každú jednu trestnú vec sa im vyšetrovateľ musí venovať. A potom to boli také dielčie, aby sme zľahčili naozaj život vyšetrovateľom alebo operatívnym pracovníkom. Vykonali sme nejaké úpravy, čo sa týka tajných miestností a vykonávania úkonov, ktoré sú utajené. Potom sme zlepšili, čo sa týka aj možnosť posielania si elektronicky písomnosti, ktoré sú tiež utajené až do stupňa utajenia dôverné. A to nielen medzi Národnou kriminálnou agentúrou, ale mali by sme už nabehnúť aj medzi úradom špeciálnej prokuratúry a špecializovaným trestným súdom. To ste vyložene prišli s tým, však máte teda dlhoročnú prax, boli ste vyšetrovateľom dlhé roky. To ste prišli s tým, že už toto je potrebné zmeniť, lebo to vás ťažilo ako vyšetrovateľa? Áno, ak vec neznesie odklad, tak sme chceli a naozaj, aby sme sa docielili k tomu, že v neodkladných prípadoch je možnosť zasielať takéto písomnosti aj elektronicky, aby sme si ich nemuseli potom cez celé Slovensko takto posielať. Kde máte rezervy teraz? V čom myslíte? Celkovo Národná kriminálna agentúra určite. Tak vždy je čo zlepšovať. Naozaj tých rezerv je veľa. Samozrejme, nebudem takto verejnosti hovoriť, že čo všetko je potrebné zlepšiť. Podľa môjho názoru je potrebné tú Národnú kriminálnu agentúru doplniť o personálne stavy a materiálno-technické vybavenie. My sme aj v podstate po tom teroristickom útoku žiadali a na Národnú bezpečnostnú radu sme predložili, čo všetko by sme potrebovali ešte zlepšiť na to, aby sme naozaj našich občanov vedeli ešte lepšie ochrániť alebo tieto trestné veci vyšetriť. Tie počty sú dnes kde? Počty Národnej kriminálnej agentúry. Približne by som mohol, tak to nebudem naozaj hovoriť o počtoch teraz, lebo naozaj široká verejnosť to môže vnímať, ale
Tie počty sú podľa mňa dostačujúce pre Národnú kriminálnu agentúru, len nie sú všetky obsadené. Máme voľné miesta, približne asi 100 miest je ešte voľné. Ešte voľný. A teda neprezradíte ten celkový počet? Celkový počet by som nechcel prezrádzať. Podľa mňa není ani potrebný, aby verejnosť vnímala. A hlavne páchatelia, keď nás pozerajú, aby vedeli, že aké množstvo ľudí sa na tom podiela. Dobre, spomenuli ste teroristický čin. Vieme, o ktorom hovoríme, je to tá Zámocká ulica. No. V akom štádiu je teda aktuálne táto vec? Momentálne sa stále čaká na znalecké posudky, pokiaľ viem. Samozrejme, neinformujem sa na dennej báze, takže naposledy, čo som sa informoval, tak viem, že bolo potrebné vyčkať na znalecké posudky zo súdneho lekárstva. Vyšetrovateľ sa rozhodoval, že pribere aj psychologov za týmto účelom, aby vedel posúdiť psychologickú štruktúru tejto osobnosti. A vyhodnocujú sa dôkazy. Viem, že sme už dostali z Europolu späť nejaké nosiče, ktoré nám oni pomohli, s nimi pracovali a tieto sa analyzujú, ale neviem teraz povedať, že v akom stave. Je to, dobre, je vylúčené, že možno pribudne nejaké obvinenie v tejto veci? Bol ten páchateľ naozaj osamelý jazdec nejaký? Momentálne je to vylúčené. Naozaj, keby som začal hovoriť, že sú nejaké iné skutočnosti, tak by som konšpiroval. Naozaj nie sú zatiaľ zistené žiadne skutočnosti k tomu, aby malo pribudnúť nejaké ďalšie obvinenie. V časovom horizonte, keby sme sa mohli pohybovať, kedy by mohlo byť ukončené? Plus, minus, dokážete odhadnúť? Plus, minus teraz určite nie, pretože naozaj to záleží od toho, kedy nám budú dodané znalecké posudky. Naozaj viem, že skúmanie tiel alebo súdne lekárstvo trvá dlhšiu dobu. Oni sú naozaj zaťažení, takže aj to vypracovanie samotné. Ale ja počítam, že naozaj v priebehu tohto roku by sme sa určite dozvedeli výsledok ukončenia tohto vyšetrovania. Aktuálne je od začiatku roku, viduje sa pomerne dosť vražd, za prvý týždeň myslím, že to bolo 5 vražd, ktoré otriasli Slovenskom, teraz ďalšie. Vražda, ktorá asi najviac otriasla, bola vražda sestričky, ktorú zastrelil teda ten mladík v Michalovciach. V akom štádiu je aktuálne toto vyšetrovanie? Musím povedať, že Národná kriminálna agentúra, aj keď sa podielala nejakými čiastkovými úkonmi na vyšetrovaní tejto trestnej veci, tak ako to na tlačovej konferencii uviedol pán prezident policajného zboru, my tento prípad nevyšetrujeme. Vyšetruje to, myslím si, že krajské riaditeľstvo policajného zboru v Košiciach, a z toho dôvodu by som sa nerad vyjadroval k veciam, ktoré nepatria do pôsobnosti Národnej kriminálnej agentúry, ale samozrejme a ja reflektujem, že išlo o brutálnu vraždu a jednoducho ten začiatok sme začali, alebo nezačali najsťažnejšie v tomto roku. No, veru, je ich dosť, už myslím 7-8, možno aj viac vražd. Teraz najnovšie tá tragédia rodinná, kde zomreli teda 4 ľudia, z toho 2 deti. Aj na túto vec zatiaľ to vyšetruje buď okresné riaditeľstvo, alebo krajské riaditeľstvo v Košiciach. My sme sa samozrejme hneď informovali, či nie sme príslušní, a momentálne tie dôkazy sú také, že nenasvedčuje tomu, že by išlo o úkladnú vraždu, a preto nie sme zatiaľ príslušní. Nie je dôvod, aby sme túto vec prebrali, a preto je potrebné sa potom obrátiť na to riaditeľstvo, aby vám poskytla bližšie informácie, že o čo ide. Naozaj nerad by som sa vyjadroval, ešte raz hovorím, k veci, ktoré nepatria k nám. Samozrejme, mali sme začiatkom roka 2 úkladné vraždy. Jedna sa stala v Levoči, verejnosť o nej možno že ani tak nevie. Druhá sa stala tento týždeň ešte. Čiže naozaj tých vražd na začiatku roka je pomerne dosť. Pomerne dosť. V tej Levoči to bol mladík, ktorý, myslím, si zobral do hlavy, že chce ísť sedieť na niekoľko rokov za mreže, a rozhodol sa aj nejakým spôsobom vyriešiť človeka, ktorý mu mal dostať bratranca alebo neviem, nejakého člena rodiny za mreže. Bavíme sa o tejto vražde v Levoči?
Áno, v Levoči ide o vraždu, kde je už obvinená osoba a motivom má, je v podstate taký prozaický, táto osoba sa chcela dostať do výkonu trestu odňatia slobody, aby nemala nejaké náklady na živobytie, tak sa pripravovala, že napadne niekoho zaútočí a je tam vyšetrovaná trestná vec v štádiu pokusu. Poškodený, podľa mojej informácii, prežil. Čiže je to tento motív. Tá druhá vražda, ktorú ste spomenuli, aké sú tam aktuálne? A tá druhá vražda zatiaľ tiež na východnom Slovensku a zatiaľ by som sa k motívu nevyjadroval, ale naozaj treba tiež povedať, že ide o tiež taký jeden veľmi hlúpy motív, tak to by som to povedal. Nemôžete prezradiť? Zatiaľ nie, lebo naozaj sme v takom štádiu, že by sme mohli zmáriť vyšetrenie. Ale teda pripravoval sa na vraždu, plánoval ju? Plánoval ju, lebo ináč by to nebola úkladná vražda a naozaj k dokonaniu došlo. Čiže v tomto prípade hovoríme, že poškodený je už mŕtvy. A zomrel bodnutí nožom? Ani k tomu by som sa nerad vyjadroval, či tam bolo bodnutie alebo nejaký iný spôsob zranenia. Naozaj je to predčasné zatiaľ. Ktorý skutok tiež máte možno v dozore alebo v kompetencii ako Národná kriminálna agentúra je aj GPS zariadenie alebo zariadenie, ktoré našiel pod svojim autom bývalý riaditeľ finančnej správy František Imrece. V akom štádiu je toto vyšetrovanie? Toto vyšetrovanie stále prebieha. Je potrebné uviesť, že toto trestné konanie sme si zobrali na výberovú príslušnosť, pretože František Imrece je osoba, ktorá vo mnohých trestných veciach u nás na Národnej kriminálnej agentúre vypovedá a spolupracuje s políciou. Bolo najprv ohlásené, že mohlo by ísť o nástražný výbušný systém. Môžem len potvrdiť, že táto skutočnosť sa nepotvrdila. A v danej veci bolo, tak ako už bolo medializované, nájdené GPS zariadenie. Bližšie skutočnosti by som naozaj teraz nerad uvádzal, pretože je to v priebehu vyšetrovania a tiež, aby sme nezmarili vyšetrovanie. Ja sa predsa len spýtam, lebo najnovšie informácie, ktoré sa mi podarilo získať, sú také, že to GPS bolo dokonca aktívne, vysielalo signál niekam a vraj teda aj podľa tých najnovších zistení nepochádzalo zo Slovenska, ale zo zahraničia. Môžete tieto informácie potvrdiť? Tieto informácie nemôžem potvrdiť, pretože naozaj, ako som uviedol, nie som oprávnený na to, aby som poskytoval informácie, ktoré mi vyšetrovateľ nedal, že ich môžem verejnosti poskytnúť, aby nedošlo k zmáreniu vyšetrovania. Môžem však ale uviesť, že v médiách zaznelo, že sme ako Národná kriminálna agentúra boli obviňovaní, že to môže byť za naše GPS-ko. Môžem vylúčiť, že to naše GPS-ko znaky nie je. Toto sa dá rozpoznať, odkiaľ to GPS-ko teda pochádza, ak vy viete vylúčiť, že nie je vaše. Poznáte alebo dokážete odhadnúť, koho teda je? Niekedy sa to dá, niekedy sa to nedá. Vo väčšine prípadoch to záleží na vyšetrovaní, či sa dohľadá alebo nedohľadá ten, kto tam to GPS-ko dal. Samozrejme, asi toľko by som k tomu povedal. Smeruje k obvineniu tento prípad konkrétnej osoby? Zatiaľ je to predčasné hovoriť. Naozaj, ak budeme vedieť niekoho obviniť, tak tú osobu obviníme a budeme hneď verejnosť informovať. Išlo o zastrašovanie v tomto prípade, alebo išlo o reálne sledovanie? Vieme aj takto možno špecifikovať? Treba povedať, že podľa toho, ako bolo GPS-ko nájdené, tak jedna z verzií môže svedčiť tomu, že mohlo ísť o zastrašovanie, čiže vyšetrovatelia určite pracujú aj s touto verziou, ale nie je ju možné úplne potvrdiť a ani vylúčiť. Áno, lebo zazneli také slova, že to tam teda niekto nainštaloval, aj teda z vašich radov, čo ste teraz vylúčili. Čo sa dá vyčítať teda z toho, že bolo takým spôsobom namontované a na takom viditeľnom mieste? No, ako som povedal, že ak bolo dané na také viditeľné miesto, tak môžu prichádzať do úvahy aj verzia a takúto osobu zastrašiť. Vieme dobre, že tento svedok vypovedá vo viacerých kauzách na Národnej kriminálnej agentúre, ale už aj na súdnych pojednávaniach špecializovaného trestného súdu. A preto sa aj touto verziou musíme zaoberať.
Pán Daňko, ale ja o vás viem, že vy ste bol dlhoročný vyšetrovateľ a pracovali ste na vraždách asi najkrvavejšieho gangu, aký na Slovensku bol. A to je gang Šátorovcov. Toto je Ľudovít Šátor, tu je Andor Rajs. Čo o týchto ľuďoch viete dnes povedať? Kde sú? Čo sa s nimi stalo? Hovorí sa teda, že sú zavraždení. Je to už preukázané, lebo sa aj špekulovalo, že to tak nemusí byť? Musím povedať, že nielen ja, ale aj kolegovia, ako je vyšetrovateľka Sivoková, vyšetrovateľ Mašín a potom operatívni pracovníci, ktorých nebudem menovať, sme naozaj pracovali na vyšetrovaní vražd, ktoré mal na svedomí šatorovská skupina. Čiže nechcem si to pripisovať len svoju zásluhu. Naozaj sme tam odbiedli kus dobrej práce. V podstate sme to začali vyšetrovať v roku 2016 a tieto prípady sa vyšetrujú dodnes. Dodnes ešte prebieha hľadanie množstvo tiel, ktoré táto skupina má na svedomí. Samozrejme, keď sa pýtate na tieto dve osoby, tak či už Ľudovít Šátor alebo Andor Rajs, obidvaja sú považovaní za mŕtvych. V rámci trestného konania bolo rozhodnuté o vine páchateľov, ktorých mali zavraždiť, aj o motíve. Samozrejme, do dnešného dňa sa tela týchto osôb nenašli. Obidve osoby sú už vyhlásené za mŕtvych, čiže v podstate tieto osoby považujeme, že už nežijú, aj keď sme tela nenašli. Tu chcem naozaj upozorniť, že čo sa týka procesného postupu, bolo zaujímavé, že v rámci skupiny vyšetrovania šátorovskej skupiny sme celkovo mali 5 prípadov, ktoré boli žalované bez toho, aby sme našli tela poškodených. Medzi nimi sú teda aj títo dvaja? Medzi nimi sú aj oni dvaja. A súd sa stotožnil s takýmto postupom, čiže obvinení alebo obžalovaní boli uznaní vinnými aj napriek tomu, že sa tela poškodených nenašli. Viem, že bol do tej doby taký úzus, že ak nie je telo, není vražda, ale toto je naozaj taký prípad, ktorým sa môžu inšpirovať aj ďalšie orgány činné trestnom konaní, že ak nemáme telo, tak to nie je prekážka na to, aby sme nemohli páchateľov postaviť pred súd a právoplatne ich odsúdiť. Vy ste vyšetrovali teda aj likvidáciu Andora Rajsa, aj teda Ľudovíta Šátora, ale pri tom Andorovi Rajsovi sa zastavím. Aké to bolo? Tam ten opis bol vraj veľmi brutálny, tej likvidácie? Bol, pretože naozaj Andor Rajs ako jeden zo skupiny šátorovcov, kde ho mali dať dole vlastný, tak asi skončil najbrutálnejším spôsobom zavraždenia, aký mohol byť. Respektíve zbavenie sa jeho tela bolo veľmi brutálne. V médiách viete dobre, že bol pomletý v mlynčeku. Naozaj ten opis, keď sme aj vypočúvali tie osoby, ktoré sa ku skutku priznali, nebolo to veľmi príjemné, pretože že obvinení presne popísali. Samotnému usmrteniu došlo zo zbraňou. Čiže bol zastrelený. Ten bol zastrelený do hlavy, takže tam tá smrť nebola brutálna, ale to zbavenie sa tela už bolo brutálnejšie, lebo najprv sa telo snažili upáliť, to sa nepodarilo, potom ho telo rozporciovali v podstate ako na nejakej zabíjačke. Potom ho vykostili a potom telo pomleli a kosti niektoré zakopali. Tie sa nám tiež nepodarilo nájsť, aj keď sme ich hľadali. Vy ste priamo vypočúvali aktéra, ktorý vám toto začal opisovať. Ako sa to odohralo? Vy ste si posadili človeka a zrazu vám rozprával túto záležitosť. To asi historicky ani na Slovensku sa nikdy nič tak brutálne nestalo. Aké to bolo? Tak nemám vedomosť, či sa podobný prípad takto stal. Možno, že by sme to mohli porovnať s kyselinármi.
ale bolo to také, že naozaj človeku sa nechce ani veriť a keď to vypočúva, tak to musí brať tak, a zapisovať to, čo tá osoba rozpráva a naozaj nebolo to príjemné. Takto to zapisovať a vypočúvať úplne do detailov, úplne aké nože, čo všetko na to použili, aký mlynček, aké, či tam boli nejaké aj problémy pri tom letí a podobne. Tam sa myslím zasekol ten mlynček pri tom, aj, tom leli. Dokonca nebol to len, ja som nebol pri výsluchu len jednej osoby, potom sa priznávali aj ďalšie osoby. Tam sa snažili aj urobiť niečo s lebkou, pretože sa snažili z nej vybrať strelu, ktorá sa v hlave zasekla, aby nebolo možné, použiť alebo zistiť zbraň alebo stotožniť zbraň, ktorý bol zastrelený. Takže naozaj v rámci skupiny šátorovcov išlo o jednu z najbrutálnejších zbavení sa tela. Ale samotná vražda podľa mňa nebola brutálna, lebo smrť nastala zastrelením. Potom tam boli v podstate iné brutálnejšie samotné vraždy už tých poškodených. Ja som ako reportér teda pracoval aj na týchto vraždách. Hlavne tam bolo šokujúce, myslím to, že on bol jeden z takých najbližších a vysoko postavených ľudí a že zlikvidovali ho jeho vlastní podriadení ako keby ľudia. Áno, ten motív je taký, že Šátor sa bál, že by ho mohol ako šéfa skupiny nahradiť a preto ho dal zlikvidovať. Takže jeho dal Šátor zlikvidovať a potom oni zlikvidovali Šátora. Tak. Tí istí ľudia. Áno. Dobrá skupina. A koľko vrážd má na svedomí Šátorov gang? No, keďže som vedel, že sa budete pýtať na túto skupinu, tak som sa dneska na to informoval vyšetrovateľov, ktorí na tom robia. Momentálne vyšetrujeme 50, presne 50 poškodených osôb, ktoré má táto osoba na svedomí. 50 zavraždených ľudí. A 50 zavraždených ľudí je riadne vyšetrovaných. Z toho do tohto počtu nepočítam 10-násobnú vraždu. Čiže ak by sme pripočítali aj 10-násobnú vraždu... To je vražda Pápajovcov. Vražda Pápajovcov v bare Fontána v Dunajskej strede, tak sa bavíme o 60 osobách. Samozrejme, ten počet stále nie je konečný, čiže tých poškodených môže byť viacej. Ďalej sa bude ešte vyšetrovať. A čo sa týka tých tiel, ktoré sme zatiaľ zistili a vykopali, tak je ich 23, ktoré sme momentálne do dnešného dňa priamo vykopali v okolí Dunajskej stredy. Po vražde, alebo respektíve po vražde Pápajovcov, hej, začali rásť. Zločinecká skupina tak je kladená za vinu, že vznikla v roku 99, čiže v podstate vraždou Pápajovcov alebo po vražde Pápajovcov, keď sa skupina vracia z Maďarska a začína tu pôsobiť. Áno. A pôsobila zločinecká skupina až do vraždy Šátora, čiže do roku 2010, do decembra 2010. Hovoríte o počte aktuálne 50 už známych obetí, plus keby sa prirátalo, tak 60, to je tá Pápajovská vražda a ďalšie môžu narastať. Tu prečo? Sa opravím, že do tohto počtu započítavame aj tie vraždy, ktoré ešte niektorí členovia vykonali aj po roku 2010 v súvislosti s vraždami, ktoré si objednali dorovci. Áno, rozumiem. A prečo až v roku, pýtam sa, alebo keď hovoríte, od roku 1999 fungovali, vraždili pomerne brutálne, tam sa eviduje strašne veľa nezvestných ľudí aj v rámci tej Dunajskej stredy. Prečo? Až v roku 2016 sa podarilo nejakým spôsobom ich realizovať? To je dobrá otázka, že prečo tak dlho fungovali. V podstate utajení je treba povedať, že na Šátora bol od roku 2000 alebo od roku 2000 vydaný jednak vnútroštátny príkaz na zatknutie a jednak medzinárodný zatýkací rozkaz a počas celej tej doby sa ho nepodarilo zadržať. Tých dôvodov je podľa mňa viacej. Jeden je taký, že toto je môj názor. Jeden je taký, že tá skupina vždy fungovala pod krytím polície. Sami viete, že v rámci skupiny bol odsúdený na 17 rokov aj Drevenák
ktorý tejto skupine poskytoval informácie, dokonca si pomohli im aj s vraždou Ečiho, čiže jedného z členov skupiny Papajovcov, ale bol pravoplatne odsúžený, že bol činný pre túto skupinu. To bol vysoko postavený riaditeľ, naposledy riaditeľ úradu boja proti organizovanej kriminalite odboru Západ. A práve táto zložka mala na starosti teritorium západného Slovenska, vrátane Dunajskej stredy, Galanty, Komárna a tak ďalej. Čiže každá jedna informácia, ktorá sa zistila k tejto skupine, tak podľa môjho názoru skončila u Drevenáka. Túto informáciu poskytol. Tu by som mohol naozaj povedať, že v rámci tejto skupiny boli zadokumentované viaceré prípady, že Drevenák vyzradil napríklad pripravované zadržanie Šátora u neho doma, kde na druhý deň sa zúčastnil toho zadržania, ale keďže deň predtým už túto informáciu prezradil Šátorovi, tak už tam Šátor nebol. Alebo známe zadržanie toho Šátora, odkiaľ utiekol, takisto členovia skupiny, ktorí vypovedali, že túto informáciu Šátor na poslednú chvíľu ale dostal od Drevenáka. A Boris Drevenák je dnes na úteku? Drevenák je dnes stále na úteku. Po tom, čo ho najvyšší súd pravoplatne odsúdil na 17 rokov, tak sa v podstate vyparil a je potom vyhlásené medzinárodné pátranie. Žije? Myslíte, aké sú informácie? Tak to vám neviem povedať. No. A k informáciám, ktoré my máme, určite vám nebudem poskytovať. To naozaj nie je dôvod. Ale tým by som neskončil, pretože naozaj tá skupina mala potom ďalších a ďalších policajtov. Ďalší z tých policajtov bol zase vysoko postavený funkcionár, ktorý bol tiež úradu boja proti organizovanej kriminality odboru Západ, ktorý bol tiež odsúdený pravoplatne úradom inšpekčnej služby práve na základe toho, že sme im poskytli tieto informácie. Takže jeden z dôvodov, prečo tak dlho fungovala, je, že vždy si hľadali krytie v polícii, aby mali naozaj informácie z prvej ruky. Aj naposledy sú tam aj informácie vo vzťahu k tomu, že sa Šátorovci stretli aj s bývalým generálom pánom Lučanským a tiež k tomu boli rozpoluplné informácie. Ale keďže pán Lučanský už nežije, tak naozaj by som sa k tomu už ani nevracal. Nemá to zmysel. Tak budem, sa musím spýtať, lebo zmizlo tam skutočne veľa ľudí nezvestných. Ja neviem, okresný riaditeľ, ja keby som bol a zmizne mi toľko ľudí, asi reagujem a posúvam tie informácie, veď to tam museli tí ľudia nahlasovať a plus minus sa muselo tušiť, že za akých okolností tí ľudia mizli, bez ohľadu na to, kto za tým stojí. Tieto informácie sa spracovávali možno aj na vyšších miestach, alebo proste sa to neriešilo vôbec? Spracovávali sa, samozrejme, že sa spracovávali. Aj úrad boja proti organizovanej kriminalite sa tým informáciám venoval, ale v podstate nevedel sa chytiť toho, pretože naozaj tá skupina bola brutálna. Vykonávali aj zastrašovania a typické pre tú skupinu bolo aj to, že tieto osoby, keď páchali napríklad aj ekonomickú trestnú činnosť, lebo cieľom bolo získať hlavne hlavne peniaze pre tú skupinu, či už z DPH podvodov a iných cigaretových tovární a podobne, hej, čiže tých možností tam boli rôzne, tak také dôležité pre tú skupinu bolo to, že oni sa tie ich bielých koní alebo tie osoby, na ktoré páchali tú trestnú činnosť, zbavovali okamžite bez toho, aby sa polícia čo im len o tom trestnom čine ešte dozvedela. Čiže my keď sme prišli aj na nejakú ekonomickú trestnú vec a tak ďalej, čiže tie osoby už boli mŕtve. Keby ste mali porovnať ich brutalitu s brutalitou gangu Mikuláša Černáka? Ja som Mikuláša Černáka nevyšetroval, samozrejme poznám tie skutky niektoré a podľa môjho názoru táto skupina bola podľa mňa brutálnejšia ako skupina okolo Mikuláša Černáka. Jednak z toho dôvodu, že naozaj fungovala veľmi dlhú dobu, má za sebou množstvo vražd a tie vraždy naozaj boli aj z toho dôvodu brutálne. Typický modus operandi pre
vraždenie, ak nešlo o nejaké vybavovanie si účtov, ako zo skupinovači, ale klasické vraždenie, či už na objednávku, alebo bielých koní, bol ten, že oni vo väčšine prípadov tie osoby škrtili priamo na mieste pred vykopanou jamou. Aj oni to aj priznávajú, že bolo to lepšie z toho dôvodu, že pokiaľ by ich polícia chytila pri prevoze takýchto poškodených, spútaných, tak im nemôžu ešte dokázať vraždu až neskôr. A už to bolo na odľahlých miestoch, kde už bola pripravená jama. A tam toho poškodeného zaškrtili. A ja sa nechcem ani vcítiť do role tých poškodených, pretože oni vedeli, že idú na tú smrť a nevedeli si pomôcť. Hej, a vedeli, že vidia, že tam je vykopaná jama a že jednoducho sa ich idú zbaviť. Evidujete tam medzi zavraždenými aj nejaké ženy? Aj ženy. Tie ženy ale asi nepáchali trestnú činnosť, boli to asi obete. Inak? Je tam viac žien, nie ku všetkým som sa takto vyjadroval, ale napríklad viem, že jednu trestnú vec je, že šátor si dal popraviť vlastnú svokru za to, že sa mu zle starala o dieťa. Čiže aj taký skutok je tam vyšetrovaný. Ona je stále vidovaná ako nezvestná. Tam bolo to tak, že dala myslím facku tomu vnukovi. A že si ju nechal doviesť? Do detailov by som naozaj nešiel, lebo ešte je to stále vyšetrované, ale jednou zo žien, ktorá bola usmrtená, alebo mala byť usmrtená, je aj tento prípad. Bola tá vlastná svokra, Ľudovita Šátora. Kope, alebo teda hľadajú tých zavraždených ľudí aj dnes, v týchto chvíľach, napríklad niekde? Aj dnes. Takže stále ten počet budeme ešte asi stále objavovať a zvyšovať sa. V súvislosti, ale vy ste už spomenuli aj skupinu Dorovcov, ktorí boli priamo napojení na Šátorovcov. Tí už sú dnes pravoplatne odsúdení za vraždy. No a v súvislosti práve s týmito Dorovcami, ktorých ste tiež vyšetrovali, sa objavila informácia, že istý člen gangu Sereďanov, Miroslav Janeba, vypovedal, že ste zobrali 220 000 eur úplatok za to, aby ste upratali nejakým spôsobom ich problémy. Čo je na tom pravdy? Táto skutočnosť úplne nie je pravdivá. Chcem povedať, že ja mám svedomie čisté, nikdy som žiadny úplatok nezobral. A samozrejme, táto kauza by nikdy nevznikla, keby boli naozaj poctiví redaktori a písali úplnú pravdu. Túto skutočnosť zverejnil denník Plus 7 dní, konkrétne článok napísala pani Lacková, ktorá citovala z tej zápisnici Sereďana pana Janebu. Ak by vykonala správny citát, ako pán Janeba vypovedal, tak by nikdy takýto článok nenapísala tak, ako ho napísala. By som chcel povedať naozaj, že Janeba sám začal s políciou spolupracovať, dostavil sa. A ja som viedol niekoľko týždňový jeho výsluch a v rámci tohto výsluchu vypovedal aj skutočnosti k možnému úplatku. Tu chcem povedať, že pravdepodobne sa redaktorka k tejto zápisnici dostala. Ten citát, ktorý Janeba vypovedal, podľa môjho názoru zámerne zmenila. Ja len poviem, že v tom článku sa dočítate, že Janeba mal vypovedať, že Dora mne, vyšetrovateľovi Mašinovi a vyšetrovateľke Sivokovej vyplatil 220 000 eur. Tak to bolo citát. Môžem povedať, že je to klamstvo. Janeba takú skutočnosť nikdy nevypovedal. Ja som aj žiadal Plus 7 dní, aby sa za to ospravedlnil. Oni to odmietli, že ak chce, môžem ich žalovať. Ja sa s nimi súdiť nebudem. Ja naozaj nemám chuť sa s niekým súdiť. Ale je mi naozaj pomerne zle, ak naozaj sú takí novinári, ktorí uvedú klamstvo a nepravdivú skutočnosť. Tento článok bol tendenčný aj v tom, že ten úplatok vraj mal byť za to, že Dora nebude vyšetrovaný, že sa to všetko zametie pod koberec a tak ďalej.
aj napriek tomu, že bol vyšetrovaný, je pravoplatne táto vec skončená, tak pani redaktorka si nedala ani tú námahu, aby do článku aspoň uviedla, že kto ich vyšetroval, že sme to naozaj boli ja, Mašín a Sivoková, ktorí jednak vyšetrovali Šátorovcov a jednak vyšetrovali Dorovcov. A vďaka nám spoločnosť v podstate môže vďačiť za to, že títo páchatelia sú dnes pravoplatne skončení. Ešte raz, za čo ste presne mali teda zobrať tých 220 tisíc? 220 tisíc podľa tohto článku sme mali zobrať za to, že sa Dora ďalej vyšetrovať nebude. Nebude. Že sa to zadrží, je ten starší či ten mladší? Obidvaja. Obidvaja, Dorovci. Mm-hmm. Hej, ale bavíme sa o Dorovi mladšom. Hej. A že jednoducho po jeho zadržaní bude prepustený na slobodu a že sa spis upráce, aby nebol on. Za to sme mali zobrať 220 tisíc, tak to hovorí článok. Mm-hmm. Opakujem, tá citácia nie je správna. Samozrejme, my keď sme túto čo časť... Čo Neba presne povedal? Janeba povedal úplne iné skutočnosti. Nechcem hovoriť úplne detaily, pretože my sme v tejto veci túto čas odstúpili na úrad inšpekčnej služby, lebo samozrejme sme nemohli seba vyšetrovať. Takže úrad inšpekčnej služby sa tým zaoberal. Viem z médií, že skonštatoval potom, že jednoznačne nedošlo k tomu, aby došlo k nejakej korupcii a spis odstúpil na krajské riaditeľstvo policajného zboru z Trnave z dôvodu podozrenia, že ide o podvod. Ja poznám tie skutočnosti a keďže nejde o náš prípad, tak nie som oprávnený, aby som presne hovoril, čo Janeba povedal. Ale poviem o všeobecnosti, že mali sme viacero prípadov takých, že napríklad čo viem, obhajca vyžiadal od svojho klienta peniaze za to, že je potrebné, aby sa vyplatili sudcovi alebo vyšetrovateľovi alebo prokurátorovi a podobne. Hej, že je to vybavená vec a podobne. A klient takéto peniaze obhajcovi vyplatil, ale nikdy nedošli ani k sudcovi, ani k prokurátorovi a tí o tom ani nikdy nevedeli. Takže existujú aj také prípady, že naozaj niekto zneužije mena slušných sudcov, prokurátorov a tí o tom nevedia. Takže je z tohto, ako ste to vysvetlili, je možné, že peniaze odišli, ale teda si ich vyžiadal niekto iný na... Pre seba, ale neodišli k vám, respektíve k vyšetrovateľom? Je to možné. Je to možné. Vy ste, čeli teraz Janeba trestnému stíhaniu, alebo kto čeli? Takto, Janeba nemôže čeliť trestnému stíhaniu, ano? Pretože Janeba nevypovedal krivo. Keby aha. Redaktorka povedala pravdu, tak v podstate Janeba vypovedal pravdivú skutočnosť, že ako sa ten skutok odohral. A keby redaktorka uviedla pravdivý citát, tak nie je dôvod Janebu vôbec stíhať za nejakú krivú výpoveď alebo niečo podobné. Podarilo sa to vyšetriť, kde tie peniaze možno mali odísť? No, ja neviem, lebo to sa potrebné obrátiť na krajské riaditeľstvo policajného zboru. Myslím, že v Trnave, podľa médií som sa dočítal, že tam bolo odstúpené podozrenie z podvodu. Čiže úrad inšpekčnej služby jasne skonštatoval, že vo vzťahu k policajtom nešlo o žiadnu korupciu. Žiadne peniaze nikto z policajtov NAKY alebo z nejakých iných policajtov nedostal. Tá informácia dnes je taká, že tí Dorovci už majú pravoplatne sú odsúdení na 25 rokov, myslím, väzenia, že tam do života nepadlo. A jednou z tých obetí to ste tiež asi vyšetrovali, bol teda aj Robert Nigut, ktorého zavraždili. Aj za to sú už dnes pravoplatne odsúdení? Za to nie sú ešte pravoplatne odsúdení. Momentálne, podľa mojich vedomostí, je podaná obžaloba na špecializovaný trestný súd, kde je okrem iných osôb stíhaný aj Radovan Varga, ktorý je toho času, myslím si, že vo VSB a táto vražda sa mu kladie ako vražda, že si to objednal u Dorovcov. To je vlastne obžaloba, ktorá je na ňo podaná spolu s Františkom Dorom. Sú tam aj ďalšie osoby. Vypovedal k tomu, myslím si, že aj jeden zo Šátorovcov. Čiže takto sme sa k tej vražde dostali. Dlho nám trvalo, aby sme zistili telo poškodeného. Mali sme informácie, že malo byť aj prekopané. To sa nakoniec nepotvrdilo. A v
poslednom štádiu vyšetrovania sa nám naozaj podarilo nájsť pozostatky poškodeného, ktoré boli naozaj neskôr identifikované, že ide o pozostatky, ktoré patria Nikutovi. Mm-hmm. No, myslím, že bol známy ako mafián so skleneným okom. Ano, bol aj právoplatne odsúdený na doživotie vo veci skupiny okolo Okoličányho. Tiež vraždy. Áno, samozrejme násilné trestné činy. Bol dlhodobo na úteku a jeden čas naozaj z toho vyšetrovania vyplýva, že sa pohybovalo okolo Radovana Vargu a v podstate je tam ešte Radovan Varga stíhaný za vraždu, ktorú si mal objednať na tej Jahodnej, známa vražda poškodeného Kakalečika, ktorý prežil. A je tam pokus vraždy, ktorú mal vykonať Nigut, myslím si, že v roku 2013. A v podstate Nigut, keďže tam tú vraždu nezvládli, z miesta činu ušiel a zostal tam jeho spolupáchateľ zakliesnený. Teraz neviem, ako sa volá. Áno. Pri tých nájdených veciach bolo aj to sklenené oko? Spýtam sa tak, že bolo aj to jeden z markantov, podľa ktorých sa to dalo identifikovať? Myslím si, že sklenené oko sme tam nenašli, ale dôležitý markant bola DNA. Koľko vražd mali dorovci teda komplexne na rováši? Teraz vám presné číslo nepoviem, ale Dora starší si objednal 3 vraždy u Šátorovcov. Vieme, že tam je jeden agronóm, ktorého uniesli v podstate Šátorovci. Za to je pravoplatne skončený. Potom je tam vražda Kertesa, alebo objednanie vraždy Kertesa a ešte jedna, myslím si. A Dora mladší má 3 a toto by bola 4. S tým, že neviem teraz vylúčiť, že či nie sú vyšetrované ešte ďalšie vraždy. Áno, tak ale to je celkom také, že ako by sa asi dali zahľadiť vraždy za 220 000 eur a 4 vraždy. Hej. No, tiež si neviem predstaviť. Samozrejme, je hocičo možné, máte tam dozor nad sebou prokurátora, ale som nikdy nerozmýšľal, že by som akúkoľvek trestnú vec ja chcel zahľadiť. Ja som celý život pracoval na tom, aby sme naozaj postavili všetkých páchateľov pred spravodlivý súd a snažil som sa, aby boli všetky moje trestné veci vyšetrené a ja som za celý svoj život malokedy nejakú trestnú vec zastavil. Samozrejme, keď nešlo o trestný čin, tak samozrejme, že bolo potrebné zastaviť, ale vo väčšine prípadov, či už som robil násilné, drogové, ekonomické alebo korupčné veci, moje veci boli väčšinou skončené s návrhom na podanie obžaloby alebo dohodu o vine a treste a podobne. My sme na Startitab robili, alebo respektíve som vytváral článok o Jozefovi Surovčíkovi a jeho vražde. V tejto vražde sa mal vyjadrovať Kaiser, Indián prezývaný, a hovoril o tom, že kto sa na tejto vražde mal zúčastniť, spomenul aj dnes obžalovaných členov Takáčovcov. V akom štádiu je táto vražda? On tam totiž to presne popísal, ako to mal, teda tú informáciu, že kto mal strieľať, kto mal riadiť auto a tak ďalej. V akom štádiu je táto vražda? Tak presne vám to teraz nepoviem, lebo naozaj neviem, ale naposledy bola prerušená, čiže neboli dôkazy, aby sme sa ďalej vo veci pohli a vznesli obvinenie konkrétnej osobe. Samozrejme, ak my takéto informácie dostaneme, tak vždy ich preverujeme. Čiže aj tie informácie, ktoré vy ste povedali, my sa nimi zaoberáme. A potom už záleží na vyšetrovateľovi, či ich preverí v rámci operatívneho rozpracovania a ak mu niečo prinesú, tak potom pokračuje v trestnom stíhaní a ďalej vo veci koná, alebo zapokračuje v trestnom konaní a priamo preveruje vo vyšetrovaní. Naozaj neviem teraz povedať, že či bola otvorená na základe týchto informácií tá trestná vec alebo nie. Rozumiem. Postupne sa dostali za mreže Černákovci, Piťovci, Takáčovci, Sikorovci. Eviduje aktuálne Národná kriminálna agentúra na Slovensku nejakú zločineckú skupinu, ktorú má v hľadáčiku? Zo slovenských?
Samozrejme, že eviduje. Ja len poviem, keď sa vrátim za minulý rok, sme vznesli obvinenie, myslím si, že to bolo 15 zločineckých skupín. Mm. Čiže tie skupiny vždy tu sú. Možno, že nie sú tak, to také? Možno, že nie takého charakteru, ako boli tí Černákovci, Píťovci a tak ďalej. Tá trestná činnosť sa naozaj posunula v čase iným smerom. Ale nemožno vylúčiť, a naozaj Národná kriminálna agentúra aj mapuje niektoré skutočnosti vo vzťahu aj k násilným skupinám, ktoré tu pôsobia a podľa mňa stále budú pôsobiť. Mm-hmm. Toto je iný druh kriminality, aj to, čo ste teda obviňovali, tie zločinecké skupiny. Ako, alebo dnes je na ulici nejaká zločinecká skupina porovnateľná s... So Sikorovcami alebo spomínanými Šátorovcami? Tak keď už sme pri tých Šátorovcoch začínali, tak podľa mňa takáto skupina tu už nie je, lebo neviem si predstaviť, že by tu bol masaker takýchto vražd ako v tých rokoch. Naozaj sme sa posunuli v čase, čiže tie skupiny, keď by som ich mal charakterizovať, tak už sa zaoberajú úplne inou trestnou činnosťou. Mm-hmm. Ide viac o sofistikovanú trestnú činnosť. Tá násilná sa posunula len na nevyhnutnú mieru, ak je potrebné niečo vykonať, alebo zahľadiť a podobne. Ale gro tvorí naozaj, či už korupčná, najmä ekonomická trestná činnosť. Však koniec koncov každá zločinecká skupina je za tým účelom, aby získala finančné prostriedky. Podľa tohto, ale samozrejme okolité štáty sa potýkajú ešte stále, či sú to aj Maďarsko, ale aj v Prahe sa nachádzajú rôzne, aj tie pouličné zločinecké skupiny, ktoré páchajú aj tú násilnú trestnú činnosť, či sú to klasické vypalovačky, alebo obchod so zbraňami, drogami a tak ďalej. Po tom, keď už aktuálne akoby nemáme zločineckú skupinu Slovensku, evidujete, že sa na Slovensku etabluje nejaká zahraničná zločinecká skupina, neviem, z Ukrajiny, Ruska alebo iných krajín? Neviem, či to slovo etablovanie je správne. Uh-huh. Skôr by som povedal, že tu pôsobia aj skupiny zo zahraničia, aj na našom území. Nebudem ich konkretizovať, ale tým, že nemáme hranice, tak naozaj sa tu pácha aj trestná činnosť, ktorú sa snažíme či už monitorovať alebo vyšetrovať. A to odrazom toho sú veľmi úspešné spolupráce so zahraničnými zložkami, či už okolitých štátov. No, takže naozaj môžeme potvrdiť, že tie skupiny prechádzajú spáchania a trestnej činnosti či už k nám, alebo od nás do zahraničia. To sa bežne stáva. To, že sa tá ich činnosť posilní po tom, ako teda už nemáme... Lebo nejakým spôsobom sa hovorilo o tom, že tie naše zločinecké skupiny ako keby vytlačili tie zahraničné alebo ich držali nejakým spôsobom pod kontrolou. Je možné, že teraz preberú vo väčšej miere nejakú silu v rámci Slovenska? Je tak, toto hrozba, ktorou sa zaoberáte? Tie hrozby sú rôzne, ich nebudem konkretizovať. A zaoberáme sa rôznymi skutočnosťami, ktoré by som tu tiež nechcel takto rozvádzať. Nemyslím si, že by sa tu odohralo niečo tak, ako v minulosti, v tých 90. rokoch, že to teritorium bolo takto podelené. Samozrejme, každá trestná činnosť je špecifická. Napríklad poviem drogová, ak vytlačíte alebo zavriete nejaké osoby z jednej skupiny, tak pokiaľ je dopyt po tých drogách, tak vieme, že tú skupinu nahradí niekto iný. Mm-hmm. Lebo vždy, kde je dopyt, tam musí byť aj ponuka, takže takto to funguje aj v rámci páchania trestnej činnosti. A potom takto by sme mohli ísť príklad k príkladu, ale nemyslím si, že by tu sa niekto etabloval, lebo naozaj tie skupiny pôsobili tak, že mali rozdelené teritorium. A toto už ani nie je potrebné na páchanie takéto trestnej činnosti, aby sme si my tu ohraničovali, že toto je naše teritorium a podobne. To by sme sa museli vrátiť naozaj do tých dôb, že tie podniky by sme rozdelili a dochádzalo by k vypalovaniu tých podnikov a každý by mal svoje. Toto sa dá dnes vylúčiť, že toto nás vylúčiť, už nečaká príchodom vylúčiť, nejakých zahraničných skupín? Vylúčiť sa to nikdy nedá, pretože ja naozaj nevidím do hlav tých, čo tú trestnú činnosť páchajú. Dokonca sa môžu nejaké miestami takéto skutky objavovať, ale
predpokladám, že to nebude nič také, aké to bolo v minulosti. Ak hovoríte, že sú tu nejaké aj zahraničné skupiny, alebo evidujete, že by tu páchali nejakú trestnú činnosť, o akú trestnú činnosť hlavne ide? Akého charakteru? Každého to. Teda čo, biele meso, drogy, zbranie, aj vraždy? Aj vraždy sa tu páchajú, alebo či už naši poškodení sú vraždení potom, alebo sú likvidovaní v zahraničí, keď to sa stalo. Ja v tejto chvíli ukončím náš rozhovor. Je zhruba v polovici. Mojím hosťom je šéf Národnej kriminálnej agentúry Ľubomír Danko. Tú druhú časť si môžete pozrieť už onedlho na Startitap.